Čaute všetci, môj nickname Angry a v tomto videu sa pozrieme na príbeh vtáčikov, pôvodne prerozprávaný Varisom. Dozviete sa veľmi zaujímavú históriu tejto postavy, no ešte predtým by som vám chcel pripomenúť, že dnes sa v sobotu 19.5.2018 o 6. hodine večernej uskutoční stream na kanále House Winstor, kde budú rozoberané leaknuté skriptá, presnejšie povedané tretia časť z 8. sezóny Hry o tróny a link, cez ktorý sa na stream dostanete, nájdete približne hodinu pred začiatkom streamu v komentároch pod týmto videom. Myslím, že to by k pripomienke mal byť všetko. Poďme sa pozrieť na históriu Varisa. Ľudia ma nazývali Pavúk dávno predtým, ako som prišiel do Západozemia. Keď som bol mladým zlodejom v Pentose, zdalo sa, že mám 8 rúk, každú z nich vo vrecku cudzinca. Ale ostatní zlodeji neoceňovali moje schopnosti a mali silu, akej som sa ja nemohol vyrovnať. Keď zistili prečo, zbili ma a povedali mi, že eunuch nepatrí na ulicu, ale do bordelu. Čo by mal vedieť každý otrok? Podarilo sa mi z nich utiecť, spal som v kanáloch počas dňa a túlal som sa na strechách počas noci. Ledva jeden krok od hladu a otroctva. Potom som sa stretol s Ilariom Mopatis. Bol z Bravosu a žil podľa jeho meča, ale jeho myseľ bola ostrejšia ako jeho meč. Navrhol som mu dohodu. Ja budem špehovať menších zlodejov a okrádať ich. Ilario ponúkne pomoc obetiam týchto zlodejov s prísľubom návratu ich cenností za poplatok. Čo skoro každý čestný muž vedel, že sa má obrátiť na Ilária, zatiaľ čo mestskí vreckári hľadali mňa. Polovica mi chcela predať to, čo ukradla, a tá druhá podrezať hrdlo. Na nešťastie pre nich, Ilario potreboval môj krek viac ako potreboval ten ich. Väčšina zlodejov, ako aj väčšina mužov, sú hlupáci, ktorí nepremýšľajú ďalej a svoju nočnú korisť premenia na víno. Našťastie mi ostatní zlodeji pripomenuli, že ja nie som muž. A tým neboli ani tí, koho som najal za zlato, ktoré sme získali. Zvolil som najmenšie siroty, ktoré boli rýchle a tiché ako ja. Naučil som ich liesť po stenách a sklznúť dole komínom. Moji vtáčikovia ponechali lesklé ozdoby pre obyčajných zlodejov a namiesto nich brali listy, účtové knihy a grafy. Tajomstvá sú ďaleko cennejšie ako striebro a zafíry. Neskôr som naučil mojich vtáčikov čítať listy a ponechať ich tam, kde ležali. S Ilariom sme sa stali tak bohatí, že si Ilario vzal princeznu Pentosu. Zatiaľ čo sa chýri o mojom talente dostali do uši veľmi úzkostlivého kráľa naprieč úzkým morom, ktorý neveril jeho žene, ani synovi, ani ruke kráľa. Ani nemal, čo som mu povedal hneď, keď som prišiel a rozšíril sieť vtáčikov. Prieskum všetkých tajných tunelov Červenej bašty považovali za najúžasnejšiu hru vôbec. Počúvali všetky tajomstva cez steny zámku. Často rozmýšľam, čo sa stalo s mojimi vtáčikmi, keď som opustil kráľovo prístavisko. Pravdepodobne sa vrátili do bližšieho zadku, alebo horšie, vyrástli. Jedného dňa budem opäť počuť ich pieseň a dovtedy, no, na svete sa vždy nájdu siroty. Vtáčikovia spievajú na západe a vtáčikovia spievajú aj na východe. A harpia letí do pavučiny. Ja pevne verím, že sa vám toto video páčilo, ak áno, nezabudnite ho ohodnotiť palcom hore a odoberať môj YouTube kanál, aby ste neprišli o tie ďalšie. Ak chcete pokračovať sledovaní mojich videí, kliknutím na ikonku vľavo sa dostanete do príbehu Šedého lupu a Kamenných mužov a neskôr sa kliknutím vpravo dostanete do záznamu spomínaného streamu. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, do počutia, čaute!